Od môjho prvého zapálenia fajky ubehol už takmer 1 rok a natočil som o tom aj video a to video vám vybehne tuto hore. A v tomto videu by som sa s vami chcel podeliť o svoje skúsenosti, pocity, o tom, aké je to fajčiť fajku a eventuálne, či sa mi podarilo prestať fajčiť IQOS. Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv. Aké by to bolo video, keby som si pritom nezapálil fajku, takže popri tom, ako vám to budem rozprávať, si tu vlastne rozbalím fidlatka a naplním si fajku a zapálím si ju a popri tom vám teda porozprávam, aké mám skúsenosti s fajčením fajky. Čo sa týka fajky, tak ja tu so sebou mám Stanislavku. Hej, tá má trošku väčší kotlík, ako má fajka od BPK, ktorú mám. A tu používam, pokiaľ mám menej času, tak na také kratšie pofajčovanie. A čo sa týka tabaku, tak tabak si dáme Kentucky Beard. Tento tabak mi celku chutí, takže ideme na to. Takže čo sa týka fajky, tak ja sa musím priznať, že z dôvodu časových, pretože fajka si vyžaduje dosť času a teda pohodu a kľud, tak ja ju nefajčím teda pravidelne. Vždycky je to len pri takých príležitostiach, keď mám viacej času a eventuálne tá fajka je naozaj o tom, že potrebujete na ňu kľud. Úplne ideálne je, keď máte aj nejaký nápoj, ktorý som si dneska nezobral, pretože som ani nepredpokladal, že toto video budem natáčať. Ale naozaj nedokážem s fajkou čokoľvek robiť. To znamená, že nedokážem vykonávať nejakú činnosť, čiže je to pre mňa v podstate forma relaxu. A teda zapálim si ju vtedy, keď mám na to čas a keď sa môžem venovať len danej fajke. Čo sa týka teda pravidelnosti, tak u mňa je to teda také, že fajku si zapálim asi tak raz za týždeň, pretože tak ako som hovoril, tak potrebuje človek na to čas. A v rámci toho teda chcem podotknúť, že sa mi nepodarilo prestať fajčiť. A fajčiť teda IQOS, lebo ja fajčím IQOS. A druhá vec, ktorú by som chcel vlastne podotknúť, tak je tá, že mne tá fajka nedáva ten plnohodnotný pôžitok toho, čo mi poskytuje to, keď fajčím IQOS. Je to s najväčšou pravdepodobnosťou tým, že tá fajka sa nešlukuje. Hej, to znamená, že ja potrebujem ešte šlukovať, alebo druhá alternatíva je tá, že ja som teda fajčiar, ktorý fajčí podľa toho, aký má deň, alebo eventuálne podľa toho, že čo sa daný deň akože robí a aké udalosti sú. Ja si do tej fajky dávam aj kryštály, ktoré mám tuto v tejto krabičke. Vždycky na spodok si ich dávam a nejakým spôsobom som sa naučil a nedokážem to bez nich. Je to pre mňa vhodnejšie, keď ich tam mám. Takže dávam ako prvé vlastne do tej fajky kryštály. Ten jeden tu neviem vyťahnuť, dúfam, že sa mi ho podarí teraz tam vysypať. Dobre, mám. A tým pádom vlastne som chcel povedať to, že tá fajka, keď sa nešlukuje, tak pre mňa to nedáva ten plnohodnotný pocit. Druhá vec je tá, že ale fajka má oveľa krajšiu vôňu ako ten IQOS. Tí z vás, ktorí fajčíte IQOS, tak dobre viete, že IQOS je... Mne to teda minimálne zo začiatku, keď som prechádzal na IQOS, tak mi to pripomínalo ako nejaké zapálené smradlavé ponožky. Tentokrát som si už na to zvykol. A výhodou teda toho IQOSu je aj to, že sa dá fajčiť vo vnútri. To znamená, že ja keď som zavretý v pracovni, tak si tam ten IQOS zapálim, pretože ten IQOS je síce cítiť a nie je síce cítiť tak, jak cigarety, ale
je to vyvetrateľné, hej, a samozrejme nezažlkajú z toho steny a tak ďalej. Čo sa fajky týka, tak tam je to trošku problematické, pretože dobre vieme, že fajka akože má síce krajšiu vôňu, ale proste fajčiť ju pravidelne doma nie je úplne OK, aj keď priznám sa, že ja si sem tam tú fajku zapalím aj doma. Teda minimálne hlavne v zime, keď bolo takéto sichravé počasie, upršané a tak ďalej. Ale práve to sichravé počasie zapričinuje to, že to v tom byte ešte viacej cítiť, hej, ako možno aj bežná cigareta. Aj keď na začiatku je to, tá vôňa je krajšia, ale proste zanecháva to stopy a nie je to teda úplne OK. Takže asi tak. Neviem, či by som dokázal úplne prestať ten IQOS fajčiť. Možno až v situácii, keď by človek, dajme tomu, mal podstatne viacej času ako má. To znamená, že by prišiel vlastne do nejakého takého štádia, že si vie tú fajku napríklad zapáliť viackrát za deň, pravidelne. A možno to by vlastne dokázalo eliminovať tú chuť potom na tie klasické IQOSky. Ale do tohto štádia som sa ešte v podstate nedopracoval. Takže uvidíme časom. Tentokrát sa priznám, že som fajku nefajčil dlhšie, možno aj mesiac. Takže sa na to akože veľmi teším. Pretože mi to už chýbalo. Ale keďže nám začalo už teplo a vonku je pekne, tak si fajku budem brávať so sebou a vždy pri takéto nejakej príležitosti budem veľmi rád, keď si budem môcť tú fajku zapáliť. Ono je to proste predsa len rituál. Takže ideme na to, už to mám naplnené. Ešte si spracem to, čo tu mám na stole. Nech mi to tu nenadlhá, alebo eventuálne nevysychá. Je dosť pravdepodobné, že ten obraz sa bude postupne zhoršovať, pretože točím to vlastne o 20-28 a za chvíľočku mi tu zapadne slnko, takže toto video ani nebude nejak extra dlhé. Je to len taká nejaká aktualizácia. Čo sa týka videí, prečo som nenatáčal videá? Pretože sa mi diali v rodine rôzne udalosti nepríjemného charakteru. Ale to už je teda za mnou a je dosť možné, že teraz tie videá budú častejšie. Takže sa môžete tešiť na obsah, ktorý tu budem generovať. A s tým, že tento kanál nie je primárne len o fajkách, takže budú tu videá rôzneho typu. Tí z vás, ktorí tento kanál ešte nepoznáte, tak si môžete pozrieť, že čo zhruba tu všetko, aký obsah tu dávam. Evidentne som vypadol z praxe. Druhá vec, že mi tu fúka vietor. Zas mi tu ten vietor zhasol.
Takže vyzerá, že na tretiu zapálku sa to podarilo. Zabudol som si zobrať krytku na to, takže mi to trošku rozfúkava. Ale horíme, to je dôležité. Takže dúfam, že mi to nezasne. Tak super. Po dlhej dobe. Je to perfektný pocit. Inak tuto napravo mám rieku. Skúsim vám to ukázať druhou kamerou. A pomaličky sa mi to teda stmieva. V takomto prostredí si tu bavkám fajku. A krásne mi pofúkuje, je to paráda. Je dosť možné, že zmoknem, lebo keď sa pozriete hore na oblohu, tak to tu vyzerá na dážď. Ale dúfam teda, že si tú fajku ešte stihnem v kľude vyfajčiť. A bol by som nerad, keby mi zmokla aj kamera. Ako to máte vy? Natáčate? Tí z vás, ktorí ste natáčali, lebo priznám sa, že som v poslednej dobe nemal ani čas sledovať videá, ani tie skupiny, tak dúfam, že sa k tomu teraz dostanem a že sa trošku zapojím do komunity. Ak sa bude trošku kývať obraz, tak to robí ten vietor, musel som chytiť statív na kamere, lebo ten vietor začína byť dosť silný. Škoda, že nemám za sebou nejaký nápoj. Ideálna by bola káva teraz k tej fajke, aj keď teda už je dosť neskoro. Ale ja som zvyknutý piť kávu aj o takejto hodine, takže by mi to nerobilo problém. Priznám sa, že som nestihol okrem tých tabakov, ktoré som už promoval, vyskúšať žiadny iný. Nakoľko teda som si kúpil 3 tabaky a keďže to fajčím občas, hej, raz do týždňa, tak som tie 3 tabaky ani nestihol všetky minúť. To, aké mám tabaky, tak to nájdete v tom videu, ktoré sa vám hore zobrazilo. A dúfam, že teda sa dostanem aj k tomu, že by som si kúpil nejaký ďalší. No ale myslím si, že budem musieť to video ukončiť, lebo naozaj ten vietor sa zosiluje a tá kamera sa už celku dosť trepe, keby som ju nedržal tak je na zemi. Takže dúfam, že vás toto video potešilo a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. No a pokiaľ sa vám video páčilo, tak mu dajte palec hore. V prípade, ak ste tu noví, tak môžete sa prihlásiť na odber YouTube kanálu pravo dole pod videom. A pokiaľ zakliknete aj zvonček, tak budete dostávať upozornenia o každom novom pridanom videu na tomto YouTube kanále. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.
No a ešte by som chcel podotknúť, že keď sa mi podarí tú fajku zapaliť, tak vo väčšine prípadov mi nezasína. A krásne mi dohorí až do konca. Takže majte chladný dým.